Chorobu treba prijať. Príde ako varovanie, že je čas spomaliť, oddychnúť si. Choroba nikdy neprichádza len tak. Zväčša je to dôsledok dlhodobého nepokoja, stresu, tlaku. Niečo na mňa lezie, nevadí, dám si tabletku a fungujem, ako by sa nič nedialo. A presne toto je dôvod, prečo to na nás neskôr doľahne. Aké je riešenie? Vnímaj svoje telo, načúvaj mu. Podchyť chorobu skôr, ako ťa skolí. Spomaľ, zruš všetky plány aspoň na 2 dní a oddychuj. Nehnevaj sa na telo, že ochorelo práve v najnevhodnejšom čase. Podľa nášho uvažovania by bol na chorobu nevhodný čas vždy. Prijími ju, poďakuj jej, pretože prišla, aby ti pripomenula, že všetky plány a povinnosti by mali byť v zozname priorít až za zdravím. A ak si to mala, dlhší čas opačne, niečo ťa muselo prísť varovať. Pamätaj, zdravý človek chce peniaze, úspech a množstvo iných vecí. Chorý človek chce len jednu vec.